Čaute Androidiaci. Ahojte. Vítame vás pri dnešnej videorecenzii smartfónu Huawei P10, čo je vlajková loď spoločnosti Huawei. Ja som veľmi rada, že ju testoval Fero, pretože nie je to tak dávno, čo sme sa tu stretli pri dlhodobých skúsenostiach Huawei P9. Ty si používal smartfón Huawei P9 niekoľko mesiacov. Áno. A predpokladám, že budeš teraz vedieť poriadne ohodnotiť, aký posun nastal v rámci Huawei P10. Tak poď do toho. Ako viete, tak testovali sme Huawei 50, čo je nová vlajková loď, ktorú spoločnosť predstavila na MWC v Barcelone. No, nám sa dostala teraz pred nejakými 2 týždňami, intenzívne sme ju testovali a teda keďže som mal možnosť dlhodobo používať aj P9, tak som mal taký možno že iný pohľad na ten telefón. A môžeme teda začať samotnou konštrukciou, čo teda Huawei vylepšil, čo možno že trošku zanedbal. Tá konštrukcia je oproti P9-ke oblejšia, materiály sú v podstate veľmi podobné, tá povrchová úprava je, dá sa povedať, taký pieskovaný kov. Samozrejme, Huawei predstavil aj nové farebné verzie s novou povrchovou úpravou, my sme testovali tú klasickejšiu. Ferry, určite veľkou zmenou, ktorá hneď padla do očí, bol presun snímaču otlačkou prstov. Ako hodnotíš túto zmenu? No tak Huawei predošlej P9 teda mal vzadu snímač, čo má svoje výhody a nevýhody. Človek si teda dokáže lepšie, možno že je to pohodlnejšie na odomýkanie, keď držíte ten telefón v rukách, ale v prípade, že ho máte položený napríklad na stole, tak je praktickejší, keď je umiestnený vpredu. Mal nejaké aj pridané hodnoty, teda ďalšie funkcionality, alebo ako funguje? Áno, na P9-ke mal tento snímač vzadu rôzne funkcie. Na P50-ke Huawei tieto, teda viacero z nich už vynechal. Nemôžete napríklad stiahnuť lištu prstom, nemôžete sa posúvať v galérii medzi jednotlivými fotografiami. Na druhej strane tento snímač je, sa mi zdá, že opäť o niečo rýchlejší. Tie reakcie sú naozaj blesku rýchle, ako náhle priložíte prst na snímač, tak dojde okamžitému odomknutiu smartfónu, človek si ani, možno ani nepostrenie, že tam nejaký proces odomýkania bol. Ten snímač dokáže fungovať ako určitá náhrada za softvérové tlačidla, ktoré nájdete na displeji. Takže Huawei to tentokrát zobral celkom prakticky. Dá sa na tú funkciu veľmi rýchlo zvyknúť. Mne osobne tam chýbala napríklad tá podpora natívnej funkcie Androidu 7.0, kedy dvojitým stlačením na tlačidlo multitaskingu, teda na softvérové tlačidlo, sa dokážete prepínať veľmi rýchlo medzi dvoma aplikáciami, čo je praktické, keď kopírujete nejaký text z jednej aplikácie do druhej alebo nejaké údaje si tam potrebujete pozrieť. S tým kapacitným tlačidlom, alebo teda s tým snímačom otlačkou, to teda nejde. Ferry, v tvojej recenzii som sa dočítala, že tlačidla sú trochu hlučné. Prosím ťa, ako môžu tlačidla vydávať hluk? Je to jedna z vecí, ktorú som si ako prvú všimol, keď som začal telefón používať. Bežne tie tlačidla nevydávajú až taký silný zvuk. Nie je to, že úplne že nejaké rušivé alebo niečo, ale človek si to asi všimne. Keď je ticho v noci, keď si chcete zapnúť telefón, tak je to dosť počuteľné. Neviem, či to budete počuť na mikrofóne. Toto je tlačidlo zapnutia. Ale no, je to hlučnejšie ako ostatné zariadenia, s ktorými som sa stretol. OK, to je veľmi zaujímavý postreh. Prejdeme k displeju. Ten sa zmenšil oproti predchodcovi P9 a je to nejaká výrazná zmena a vôbec všimne si to nejaký bežný používateľ? Zmena o 0,1 palca v podstate. Ja osobne, teda porovnával som to s P9, prikladal som si k sebe tie telefóny a musím povedať, že tá zmena je úplne že minimálna. Normálny človek, asi to ani ja by som to asi nepostrel, keby mi povedali, že to má 5,2 palca, tak by som asi veril tomu, že to má 5,2 palca. Zaujímavosťou je samozrejme tá funkcia vypnutia softwarových tlačidel, tým pádom sa vlastne rozšíri ten displej a dá sa povedať, že tá plocha, ktorú využíva, je väčšia ako na P9-ke napríklad. Inak, aké je rozlíšenie tohto displeja a aké má používateľ k dispozícii možnosti zobrazenia? Rozlíšenie je klasické Full HD, ako sme si už zvykli na mnohých zariadeniach.
Inak je to dostačujúce podľa teba, alebo jasné, že Full HD je pomerne dostačujúce, ale v rámci vlajkových lodí, povedzme. Ja si myslím, že pri tejto uhlopriečke nie je čo riešiť, že Full HD je úplne maximálne postačujúce. Mm-hmm. To zobrazenie je úplne jemné, ale nevidím dôvod, aby tam bolo nejaké vyššie rozlíšenie. Pokiaľ to není určené nejaké zobrazovanie virtuálnej reality, tak je to v podstate irrelevantné, či by tam bol vyššie alebo... To Full HD je úplne maximálne postačujúce. Displej sa ale dočkal aj jedného pohanenia z tvojej strany, konkrétne nejakých otlačkov prstov a prílišného zachytávania nečistôt. Takže čím to je spôsobené? Huawei P10 prichádza natívne v balení, už s predinštalovanou ochranou fóliou. O jej kvalite by sa dalo polemizovať, svoju úlohu plní dobre, ale poškrabe sa určite rýchlejšie ako obyčajné sklo. V tomto prípade použil Huawei 5. generáciu odolného skla Gorilla Glass. To nevýhodou je, že keď odlepíte teda tú fóliu ochranu, tak neviem, z nejakého dôvodu Huawei na ten, alebo tú povrchovú vrstvu nevybavil až tak dobrou oleofobnou vrstvou. To znamená, že sa bude na ňom zachytávať viac otlačko prstov, masnota a nečistoty, ktoré sa až tak dobre nedajú vyčistiť. Takže asi by som odporúčal používateľom, pokiaľ im teda bude vadiť tie otlačky a masnota na displeji, tak použiť nejakú ďalšiu, možno kvalitnejšiu ochranu fóliu alebo ochranu sklo. Ferry, prejdime k výkonu tohto zariadenia. Huawei sem zakomponoval svoj nový procesor Kirin 960. Ako hodnotíš výkon? Určite nejde o najvýkonnejší smartfón na trhu. Na druhej strane ale musím pochváliť, že ide o jedno z najrychlejších zariadení, teda čo sa týka rýchlosti reakcií, lebo ten telefón v podstate nezaostáva podľa mňa za inými vlajkovými loďami, môže sa s nimi kľudne rovnať. Reakcie na nejaké dotyky, spúšťanie aplikácií, prepínanie medzi nimi, multitasking, to funguje naozaj veľmi dobre. K tomuto vôbec nemám žiadne výhrady. A hranie nejakých náročnejších hier nespôsobovali prehrievanie? Hranie hier je úplne bez problémov, čo sa týka akože výkonu. Tam myslím, že v 3D Marku dosiahol tento telefón až nejakých 27 tisíc, čo je myslím, že úplne postačujúce na všetky hry, ktoré sú dnes dostupné v obchode Play. No a to prehrievanie bolo trošku citeľné aj v niektorých iných situáciách. Ja si myslím, že Huawei ešte možno, že zakomponuje nejaké zmeny v nejakých ďalších softwarových aktualizáciách, ktoré to vylepšia. Mimochodom, akú verziu si používal, koľko giga rámky a vnútorného úložiska? Tak na Slovensku sa bude predávať, alebo teda sa predáva verzia so 64 GB vnútornej pamäte a 4 GB RAM, čo je myslím absolútne postačujúce, napríklad aj vlajková loď spoločnosti Samsung má len 4 GB pamäte, čo je myslím, že pre beh toho systému úplne postačujúce. A dala sa sem dať aj microSD karta? Áno, Huawei 50 v tomto prípade, ten model, čo sme my testovali, tak disponoval hybridným slotom. Tam sa dá sa to kombinovať, je tam nanosím a pamäťová karta microSD. No a v prípade, že máte dual SIM verziu, tak je to tiež hybridný slot. Takže namiesto microSD karty môžete použiť nanosím kartu. Ferry, v recenzii som sa dočítala, že si bol pomerne nadšený nad stavbou EMUI, tak nám povedz, čo ťa vlastne nadchlo. Je tam toho viac, tých funkcií je tam naozaj veľké portfólio. Ťažko si vybrať niečo, že každý používateľ si tam nájde niečo svoje. Je tam napríklad možnosť práce vo viacerých oknách, ktorú už natívne podporuje aj Android 7.0 Nougat. To prepínanie medzi aplikáciami, to je síce tiež natívna funkcia Android 7.0, ale určite je to vítaná funkcia. A myslím, že Huawei použil veľa takých drobných vylepšení funkcií. Je ich strašne veľa, ja akože nemôžem nejako, že ich tu všetky zhrnúť. Všetky popisujem priamo v recenzii, ktorú nájdete u nás na webe. Keby som ho zhodnotil, tak mne sa veľmi páči samotné prostredie, grafické spracovanie, rýchlosť toho systému. Ja si myslím, že je to jedna z predností tohto smartfónu. Zaujímavosťou zároveň bolo, že tu bola celkom veľká podpora gest, neviem presne, aké bude toto slovo, takže čo napríklad si mohol spraviť? To
Prostredie EMUI umožňuje napríklad spustiť nejakú aplikáciu na kreslením nejakého písmenka pomocou Hanky. Ďalej môžete vytvoriť napríklad screenshot nakreslením pomocou Hanky. Vyberete si nejakú časť displeja a tam si teda môžete potom upraviť alebo teda doplniť nejaké poznámky, uložiť si to. Myslím, že sú tam potom aj ďalšie gestá, napríklad keď máte nejaké telefónne číslo na obrazovke, tak keď zodvihnete telefón k uchu, tak sa začne automaticky vytáčať to číslo. Je tam toho viac, naozaj veľa, veľa funkcií. A vyzerá to prudko návykovo. Čo sa týka fotoaparátu tohto smartfónu, tak Huawei opäť prichádza s duálnym fotoaparátom, ale je vylepšený. A ako by si zhodnotil, ako fotografoval, ako boli čierno-biele fotografie na tom kvalitatívne a podobne? Tak spomeniem teda najmä tie zmeny. Huawei tentokrát použil duálny fotoaparát, alebo teda dvojicu snímačov, s rozlišením 12 a 20 megapixelov. Ten 20 megapixelov je monochromatický snímač, takže pomocou neho sa snímajú najmä tie čierno-biele snímky. Veľkou výhodou je, že je tam už prítomná aj optická stabilizácia, čo na Huawei P9 nebola. A čo sa týka samotnej kvality tých fotografií, tak ja môžem teda povedať, že tá 50-ka patrí k tým najlepším fotomobilom na trhu. Mne sa páči, že ten fotoaparát ponúka množstvo takých zábavných funkcií, dá sa povedať. Používateľ si môže vybrať rôzne špeciálne režimy, môže s nimi fotiť v noci, môže odfotiť napríklad pomocou statívu fotku skoro v úplnej tme a tá fotka vyzerá naozaj veľmi dobre. Čo sa týka potom nejakých takých špeciálnych funkcií, ktoré Huawei predstavil, najmä teda pri 50-ke, je to napríklad portrétny režim. Inak priznám sa, že celkom ma zaujala funkcionalita pri selfie režime, kedy som vám priskočila k fotografii a zrazu sa ten obraz rozšíril, takže to je celkom zaujímavé. Tých funkcií toho fotoaparátu je samozrejme oveľa viac, je tam množstvo nastavení. Najlepšie ich teda nájdete popísané v našej recenzii na mojandroid.sk. Výhodou fotoaparátu je určite aj to, že obsahuje optickú stabilizáciu a to pomáha aj pri videách. Takže čo ty na to? Boli menej traslavé? Také prvé dojmy z toho natáčania videa, tak je to určite lepšie ako pri P9-ke. Tentokrát podporuje 50-ka aj natáčanie 4K videa, myslím pri 30 snímkoch za sekundu. Tá optická stabilizácia určite pomáha. Čo som si všimol, že pri Full HD videu sú tam také niektoré, dá sa povedať, že ten obraz sa trošku vlní. Ťažko sa to popisuje, nejaké testovacie video som natočil, nájdete ho v recenzii. 4K video si myslím, že je na vysokej úrovni a v podstate nemám k nemu žiadnu výhradu. Čo sa týka batérie, koľko si dokázal fungovať s týmto smartfónom? Vydržal ti aspoň jeden deň, pretože batéria má kapacitu 3200 mAh, čo je možno o niečo viac, ako majú také bežné smartfóny, takže toto by ma dosť zaujímalo. Tak ako vravíš, tá kapacita je fakt, dá sa povedať, že nadpriemerne veľká. Vydrž už nie, je to taký priemer triedy, dostanete sa s ňou tak na jeden, maximálne 2 dní, záleží od toho, ako ten telefón používate. Ja som v priemere dosahoval okolo 1, 1,5, niekedy 2 dní s tým, že bol som stále pripojený aj na Wi-Fi alebo LTE-čko. Samozrejme synchronizácia e-mailov, chatová komunikácia a prehľadanie webových stránok, nejaká hudba cez Spotify spustená. A ten displej ostával v priemere zapnutý tak maximálne do 3,5 hodiny. Ešte spomínal si prehrávanie hudby. Ako hrá reproduktor? Je to tiež taký priemer triedy. Hrá dostatočne hlasno. Tá kvalita je tiež postačujúca. Ja v podstate nepočúvam nejakú hudbu cez toto. Používam ten reproduktor, je teda hlavne na zvonenia pre mňa. A občas sme používali teda nejaké sledovanie videí YouTube alebo tak príležitostne nejaké video na Facebooku si pustím. Takže na tento účel to bohato postačuje. Samozrejme nie je to nejaký HTC Boom Sound, ktorý sme poznali napríklad HTC M8
alebo M9, ale pre využitie v mobilnom zariadení to maximálne postačujúce. Dobre, vráťme sa naspäť k batérii, ja som ti skočila do reči. Tento smartfón má aj podporu rýchleho nabíjania, tak osvedčilo sa to? Rýchle nabíjanie je samozrejme jedna z tých funkcií, ktorú očakávame pri vlajkových lodiach. V tomto prípade použil Huawei vlastné riešenie, volá sa to Huawei Supercharger a nabíjanie naozaj veľmi rýchle. Z 5% na 50% sa dokáže nabiť už za nejakých 28 minút. No a úplne doplná sa ten smartfón nabije za nejakú hodinu aj 36 minút. Ferry, prejdime k záverečnému hodnoteniu Huawei P10. Tak prešiel by si z P9 na P10? Tak tých rozdielov medzi P9 a P10 nie je až tak veľa a nie sú také zásadné. Asi by som nad tým porozmýšľal, že či by som prešiel teda z P9 na P10. Ale v prípade, ak máte nejaké staršie zariadenie a teda zháňate sa po nejakej novej vlajkovej lodi, ktorá vás možno nevidia až na tak veľa, lebo 50-ka sa predáva za stále výhodnú cenu, 599 eur je odporúčaná koncovka, čo je stále menej ako napríklad za LG G6 alebo Samsung Galaxy S8, tie rozdiely sú tam niekedy až v stovkách eur, čo je myslím, že dosť. A na druhej strane dá sa povedať, že tento telefón je úplne ideálny, spĺňa všetky nejaké predpoklady, čo sa týka výkonu, kvality fotoaparátu, výdrž je úplne v poriadku, štandardná, display taktiež, samozrejme sú tam nejaké menšie nedostatky, ale myslím si, že ide celkovo veľmi vydarené zariadenie. Ferry, veľmi pekne ti ďakujem za takéto zhrnutie, vám ďakujeme za pozornosť a ak sa chcete dozvedieť ďalšie informácie ohľadom smartfónu Huawei P10, tak určite si prečítajte Ferovú recenziu na našom webe. Zatiaľ vám ďakujeme za pozornosť a uvidíme sa niekedy pri ďalšom videu. Ahojte.